už som cítil, že už ma to nejakým spôsobom neposúva a, a, chcel som si nájsť niečo zaujímavejšie, perspektívnejšie do budúcnosti. Takže som aj aktívne vyhľadával takéto príležitosti, ale nikde ani v leasingovkách, v bankách nebola taká možnosť tedy praxovať. Inými slovami, keď človek správne využíva financie, tak uh, na základe toho on získava. Inými slovami môže, môže bohatnúť. V podstate máme nastavený systém tak, že on sa vyberie sám, Hej. Len musí to byť akoby pre nás vhodný typ splniť tie kritériá. Vo finančnej skupine Partners zveríme, že aj náročné finančné témy sa dajú komunikovať zrozumiteľným spôsobom. Počúvaním podcastu Financie pri káve sa zorientujete vo svete financií skôr, ako dopijete svoju kávu. Práca s ľuďmi uh, môže byť v niektorých prípadoch náročná a vyčerpávajúca. O to viac, ak ich musíte neustále kontrolovať a viesť za ruku. V niektorých prípadoch to však má opodstatnenie, ak tá kontrola vedie k osobnému aj kariérnemu rastu. A takto to funguje napríklad vo svete finančného sprostredkovania, kde sa skúsenosti starších kolegov menia zase sny začínajúcich nováčikov na skutočnosť. A o tom nám povie dnes náš dnešný host, Martin Gdula, partner finančnej skupiny Partners, ktorý takto pomohol v kariére nejednému svojmu kolegovi. Dobrý deň, pekne vítam. Krásny deň, ďakujem za pozvanie. Tak, vy ste dnes k nám docestovali z Košic, ako ste mali cestu? Cesta bola ako, ako vždy z Košíc, to znamená, že dlhá a, a, a prerušovaná, ešte nám nevedie súvislá cesta z Bratislavy do Košíc. <súdň> <znamená>, takže ešte počkáme? <súdň> áno, ale zvládli sme to. Tak u nás už prší, počula som, že v Košiciach ste hovorili, že svieti slnko, takže ešte stále, ale... u nás už je jeseň. Tak poďme k vášmu príbehu. Vy dnes stojíte na vrchole toho kariérneho rebríčka, ale tiež ste vlastne začínali. Tak spomínate si vy ešte na svoje začiatky a prezrate. Mali ste aj vy niekoho, kto vás viedol, podal pomocnú ruku? Ďakujem za otázku, spomínam si veľmi dobre a veľmi rád si spomínam na tie začiatky, pretože začínal som ako 19-ročný študentík, čerstvo nastúpený na, na vysokú školu uh, financií do, do Banskej Bystrice A uh, vlastne musím povedať, že bol som už aj nejakým spôsobom orientovaný alebo, alebo uh, snažil som sa nájsť si nejakú príležitosť, ako sa lepšie uplatniť, pretože uh, už som mal za sebou množstvo tých klasických študentských brigád, také tie od, od, od stavby, študentský servis za čašnické a tak ďalej. Sice som si tam vedel aj pekné peniaze zarobiť, vlastne aj to leto pred nástupom do, do semestra som, som mal brigády, ale už som cítil, že už ma to nejakým spôsobom neposúva a, a chcel som si nájsť niečo zaujímavejšie, perspektívnejšie do budúcnosti. Takže som aj aktívne vyhľadoval takéto príležitosti, ale nikde ani v leasingovkách, v bankách nebola taká možnosť tedy praxovať tak sa mi to moc nedarilo a čuduj sa svete, tá príležitosť sa objavila práve na internátnej izbe, trošku paradoxne, kde ja som si čítal v vtedy to boli noviny ešte, trend, to boli obrovské noviny, rozkladácie, taký, taký oranžový papier, aj to si vidíte, pamätám. A ja som si tam študoval, že kde uložím peniaze, lebo vtedy akorát mi skončila poistka, ktorú teda mi rodičia šetrili celý život, kde si to uložím, na aký účet, v tých, tých novinách boli tie tabulky a, a sadzby v jednotlivých bankách a spolubývajúci si tiež niečo pozeral na posteli, tak, tak po chvíli som išiel zistiť, že čo, a on si hľadal auto vtedy v takých inzertných novinách, že si ide kúpiť auto. to, no, to ma hneď ste. zaujalo, no. že akože si ty ideš zrazu auto kúpovať. No a mi to začal vysvetľovať, že teda že teda sa mu začalo dáriť a že má veľkého klienta, dokonca tam spomenul investícia že v miliónoch dolárov a že, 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 že keď mu vyjde ten biznis, tak, tak už si chce kúpiť auto. Tak začal som sa zaujímať trošku, trošku o to hlbšie, že aké investície, aký biznis, aká prax, o, tak by to začal trošku rozprávať, potom sa ma on pýtal, čo ja hľadám, a on mi zrazu vyťahol a ukázal mi nejaké materiály, že tu sa dajú aj inak peniaze uložiť a že sú investičné fondy, tak tým pádom nebolo viac treba. Okamžite som, som prevzal iniciatívu a začal sa pýtať, že, že, čo to je, kde to je, či by som aj ja mohol. E, no a on povedal, že mi to teda zistí. Takže v nedelu, keď sme sa vracali na internát, ako študenti to poznajú, tí, čo cestujú, e, tak sme sa tam stretli, ja som ho čakal, no a dostal som teda odpoveď, že keď bude v Bystrici 10-12 ľudí, takže sa spustí vzdelávanie. No čo to znamená? No, že tak sa začína tým vzdelávaním. Čiže tým pádom dostal som úlohu dať dokopy 12 ľudí, potom som dostal termín, potom som dostal úlohu vyriešiť priestory, čo sa veľmi dobre podarilo na našej fakulte a... Takýmto spôsobom som sa ja dostal do, do biznesu. Možno ste mali výhodu, ako hovoríte spo, a spomínate, že ste ešte ekonómiu. Takže hľadali ste tých 12 ľudí asi, čo, spolužiakov, ktorí predsa len niečo asi vedeli o financiách, o ekonómii, o, o, o ekonómii. Možno ste sa aj radili, možno, že s vašimi pedagógmi mali o tom vedomosti. To boli uh... tie 90. E, roky, e, takže to bolo vlastne úplne v začiatkoch takéto niečo tu u nás. S pedagógmi som, som skúšal, ale nie úplne. Sme sa hneď tak akoby v tomto, v tomto smere rozumeli. Ale zase o to, lepšie, o to lepšie neskôr. Ale zobral som ani nepodľa toho, že kto sa v čom vzdeláva, ale hlavne som riešil takých ľudí, ktorých som poznal okolo seba, ktorými som si rozumel a ktorých som tiež vnímal tak, že tiež by ich mohlo zaujímať niečo aj súbežne so školou, pracovať, robiť, tvoriť, získavať nejaké praktické skúsenosti vedomosti, mm -hmm. takže týmto smerom som sa orientoval. Takže sa vám podarilo teda e, nájsť na začiatok tých 12 ľudí na školenie, vybaviť miestnosť, priestory, tak to je celkom taký na začiatku dobrý event zorganizovať. Veľmi dobrý. A ako dopadol? <laughs> dopadol vynikajúco, pretože tam som sa zoznámil vlastne so svojím so partnerom, mm -hmm. a, s panom Millerom, kde, kde on, to teda, on to teda viedol a vzniklo teda biznisové partnerstvo, ktoré trvá už, už vlastne viac ako 25 rokov. Uh -huh. A hneď vás natkli tie myšlienky, alebo porozumeli ste všetkému, alebo ako to bolo? Uh, viete, čo natkli ma hneď a natchínali ma čím ďalej, tým viac. To znamená, že sa to krásne, uh, by som povedal, ešte, ešte, ešte viac. Uh, otváralo a prichádzali nové témy, ja som si to krásne vedel, vedel prepojiť so školou, ale čo bol zaujímavý moment, že, že tá skúsenosť bola pre mňa dobrá aj z iného pohľadu, pretože veľmi rýchlo som zistil a uvedomil som si, že, že tá škola mi nebude stačiť, len spolahnúť sa na školu, či mm som -hmm. spoloval čisto na vysokú školu, tak ja na základe tej praxe som videl, že tam niektoré veci sme vôbec nepreberali, nevenovali. sme sa im niektoré veci, čo sme riešili, už ako keby neboli úplne, úplne in. Takže ja som za toto veľmi vďačný, že veľmi rýchlo som získal tento, tento pohľad a, a e, následne aj na základe tej praxe som dokázal lepšie v tých školských e, témach, osnovách sa orientovať a vyberať si možno, možno nejaké látky. A dokonca využíval som to aj tak, že keď som mal veľa absencií, keď už som tam potom neskôr nechodil, tak, tak vždy som sa vypýtal e, nejakú, e, nejakú tému, že by som spravil mm. seminárku na nejakú tému, keď som potreboval tie absenčky vymazať alebo prezentáciu, keď som povedal, že spravím prezentáciu, vy by ste spravili prezentáciu, hovorím, spravil by som prezentáciu, sa hovoria, tak, tak áno, tak pripravte a tému, hovorím, Všetci sa so mnou dohodujú, páni profesori, takže si môžem vybrať cita, tú tému, tak by som si vybral nejakú, aj som spravil prezentáciu. A tam už začal aj ten oveľa, oveľa intenzívnejší vzťah aj s pedagógami, tam boli veľmi zaujímaví aj, teda aj úspešní ľudia. Čiže navzájom ste sa učili, možno bol tam niekto, aj, možno že aj na škole, ale aj v tom biznise, kto vás viedol, alebo kto vám tak pomohol, podal pomocnú ruku a tak orientoval sa v tom, v tom biznise zo začiatku. Určite. To vodenie záručičku, ktoré bolo spomenuté, nie som ja úplne ten, ten typ, ani takto nepristupujem k ľuďom, ale zase veľmi silno u mňa funguje inšpirácia. To znamená, že sú ľudia, ktorí ma neuveriteľným spôsobom inšpirujú veci, zážitky. Dokonca mám jednu kolegynku, ktorá svoje téme povedala, že sa je plnia sny, ktoré nevedela, že má. Inými slovami, ja som bol mladý človek, myslím, že to mladí ľudia tak majú, majú stále, že sa ešte hľadajú, že, že vlastne aj tie ciele, nejaké zámery im vznikajú. Takže to, to je jedna strana. A druhá strana je, že a, viete, každý líder, každý líder musel byť najprv skvelý follower, to znamená Prvá úroveň followershipu je, je leadership, to znamená, ja som veľmi vďačný za to, že, že som mohol následovať uh, skúsenejších, úspešnejších ľudí a, a od nich sa učiť. A kedy ste vedeli, že áno, toto je tá moja cesta, že týmto smerom uh, sa vydám, lebo popri tom ste stále boli ale študent, nie? 5 rokov Am. ekonomie, čiže kedy to tak rozhodlo, že už vtedy ste dní na začiatku vedeli, aha, že týmto presne sa chcem, chcem uberať? Mm, nevidel som nič iné zaujímavejšie, takže takto som neuvažoval, že kedy nás je ten moment, že viem presne, že, že toto je to, ale nič iné ma nezaujímalo, takže asi som bol rozhodnutý. A ako teda, keď sa vraťme k tým začiatkom, teda ako to vyzeralo? Čo ste urobili teda s tou poistkou? Čo hovoríte, že kde ste ju investovali po tých vašich skúsenostiach? Tam bola ešte jedna zaujímavá vec, že ja som si vtedy vypočítal teda, že som mal nejakých 20 tisíc korún, ešte mm -hmm. sme mali inú menu, a vtedy boli úroky v bankách bežne nad 25%, mm -hmm. to už sú možno v dnešných časoch také, také cifry úplne z inej, z inej galaxie. A ja som si tam dokonca našiel mesačný terminovaný vklad za 25%, tak mne to tak nejak vyšlo, že... že sa budem veľmi dobre mať, keď mesačne 5000 korún mne, nábehne, čo vlastne zo začiatku, keď ešte ma financovali rodičia, tak od mami som dostával 3000 korún a ešte som si akože aj tisícku odložil. odložil takže 5000 korún to bola raketa. A práve tento, tento, kolega, ktorý nebol až tak dobrý v, v, finančnej matematike, dajme tomu ako ja, tak on mi hovoril, prišiel sa pozrel, ale to, nebude fungovať v TPA. Ja som si tam nevšimol tie dve písmenka, že to je ročnia, že keď som to predelil delené 12, tak to bol ďalší moment, ktorým on ma vlastne nejakým spôsobom ešte, ešte doklepol, že FIHA takúto základnú veci si nevšimnem. Takže bola to veľmi zaujímavá doba, dokonca do toho roku 1999, veď tam boli tie, tie kľúčové základy vlastne dnešného moderného finančného trhu, ktorý máme na Slovensku. Tam vznikol zákon o kolektívnom investovaní, na základe toho dnes máme spravcovské spoločnosti, podielové fondy, tam vznikol zákon o hypotékach, si veľmi dobre pamätám, lebo to bola jedna z tém, kde som si vypýtal tú seminárku, aby som Aha. spravil, obišiel som banky a Úroková Sadzba bola vtedy 19,4% uh, 19, bola sadzba na hypotéku. To ho, si ani dnes to... nevieme predstaviť. Uh, takže ste boli taký poctivý študent, ale vlastne ste čerpali z tej praxe. Hovoríte, že sám ste obehali banky pri vypracovaní seminárnej práce, tak potom ale priekovia mali radosť. dnes z takého aktívneho študenta. Ja som z toho mal radosť, nehovorím, že som bol až taký úplne poctivý, že som sa učil všetko, bez ohľadu na to, akým spôsobom sa, sa mi to zíde alebo nie, ale naozaj boli to veci, ktoré, ktoré boli zaujímavé a sústredil som sa na tie, ktoré, ktoré mali opodstatnenie a využitie. A, a inšpirovali ste možno že aj e, ostatných ľudí, lebo vlastne to finančné sprostredkovanie je založené na jednej strane na nábore ľudí, alebo na tom, že vlastne tak postupne sa získavajú ľudia a buduje sa tým, ako to funguje. Mne dávalo zmysel od začiatku to, že vlastne financie alebo finančný tok on má takú magickú vlastnosť, že on dokáže akumulovať ten kapitál, on dokáže kolektovať kapitál. Inými slovami, keď človek správne využíva financie, tak na základe toho on získava, inými slovami, môže, môže bohatnúť. Hej? Je to tok. Aj. Niekedy to prirovnám aj, aj, keď máte tok rieky. Tak tok rieky, keď sa odbočí, tak, tak môže tam byť turmina, môže vyrábať energiu, môže zavlažovať a tak ďalej. Ale ten tok sa dá využívať nejakým spôsobom aj nesprávne, že môže spôsobiť záplavy. Uh a tak ďalej. Veľmi podobne je to aj v rámci finančného toku, že je možné ho využiť tak, aby ľudia mohli, mohli bohatnúť. A to ma vždy fascinovalo, investovanie a hrazne nulovým súčtom, ako to celé môže fungovať win-win pre všetky strany. Takže išiel som do toho hlbšie a preto som aj k tej, k tej našej službe tak pristupoval skôr s tým, že, že veď vie to byť úžasné a prospešné pre, pre ľudí a vieme to tak spraviť, vieme to tak nastaviť to bolo z pohľadu svojich klientov, ktorým som tú službu poskytoval. No a na druhú stranu som bol presvedčený o tom, že je viacero ľudí, ktorí takto môžu uvažovať a nadchnúť sa pre takú myšlienku ako ja, že, že my môžeme naozaj prinášať ľuďom, ľuďom hodnoty, vytvárať nové hodnoty. Som, som, veľmi na to orientovaný človek, mne strašne na tom záleží, aby, aby tá činnosť, tá činnosť, ktorú, ktorú robím, vlastne niečo vytvárala a a bolo to tak, naozaj našiel som, našiel som množstvo takých ľudí, ktorí podobne rozmýšľajú a m, potom to funguje tak, že daj zarobiť, zarobi sám, umožní podpor iných v tom, aby boli úspešní, budeš úspešný sám. A, a s koľkými ľuďmi ste začínali tak začínal som, pozval som tam vtedy napríklad tých desiatich, mm -hmm. dvaja so mnou asi tak nejak ako by aj, aj pokračovali ďalej. Potom, keď som skončil vysokú školu, tak, tak som sa rozhodoval, že či sa vrátim naspäť na východ Slovenska alebo na západ. Rozhodol som sa na východ, takže tam som to šiel budovať odznova. Videl som tam ten, ten teda potenciál, aj keď ako sa bavíme, že súvislá cesta tam neviedla ani vtedy, nevedia ani dnes ale ten potenciál rastu, napríklad aglomerát prešov Košice, pol milióna ľudí, som, som videl, že ten potenciál toho zhodnotenia nárastu som tam videl obrovský, kde napríklad Bratislava už vtedy bola na úrovni priemeru Európskej únie. Takže mm. tak, tak som sa vtedy rozhodoval, išiel som na ten východ a ukázalo sa, že to rozhodnutie bolo správne a zatiaľ stále sa nám tam páči a darí a postupne sme, sme prenikli aj na zvyšok Slovenska. A možno, že čo si to vyžadovalo od vás vybudovať predsa len takýto tým ľudí? Vy ste mi spomínali, že dnes máte cez 200, 200 ľudí, čiže naozaj je to, je to veľká firma, tak možno, že čo to také bolo náročné, proste až dospiť k tomu, že dnes, dnes naozaj 200 ľudí pracuje v tomto biznise. Sú tam dve náročné veci podľa mňa. Prvá je tá najnáročnejšia práca so sebou. To znamená, že človek neustále musí, musí pracovať so sebou, zamýšľať sa nad tým, že čo ako môže ovplyvniť, kde sa zmeniť, zlepšiť, čo, čo, čo sa dá spraviť inak, meniť sa. A potom tá tá druhá náročná vec je, že budovanie biznisu je fyzický proces. Čiže ono sa to musí fyzicky vytvoriť, vybudovať. Je to podobne ako stavba domu. Ono určitú dobu sa to dá projektovať, plánovať, štúdia sa dá spraviť, ako to môže vyzerať, ale musí nastať moment, kedy sa to musí fyzicky spraviť. A ja som zase, zase človek, ktorý rád ktorý pracujem, keď vidím za tým tú hodnotu, aj, aj na takých ľudí sa orientujem, aby bolo, boli hodnotovo nastavení, tak ako som spomínal, a aby boli ochotní aj pracovať, zamakať, proste keď treba. A ak máte ľudí, ktorí sú, ktorí sú čestní, ktorí majú zmysel pre fair play a chcú pracovať a majú svoje, svoje ambície, tak e, sme veľmi rýchlo našli spoločnú reč a synergiu a, a tých 200 ľudí e, som samozrejme nevybudoval ja sám, ale je to výsledok toho, toho e, celého nášho týmu a, a tých kor ľudí, ktorí sú v tom, v tom centre, v tom jadre a toho top managementu. Ale zjavne budovanie toho týmu, toho množstva ľudí je náročné. Vy už ste spomínali paru vlastností, že kto, aké by mali mať, keď si vyberáte ľudí do svojho týmu, no ale tak aké by mali mať predpoklady pre tento uh, biznis, prostredkovateľský, finančný? No, možno čakáte odpoveď, že poviem, že mali by mať ekonomické vzdelanie tá, alebo vypad. niečo podobné. Nie, Nie nemusia. Ja hej. som v časoch mojich začiatkov bol skôr výnimka. Mm -hmm. Dnes už mm -hmm. je to trošku inak, ale ja som bol výnimka, Aha. pretože mal som to, alebo začal som to ekonomické vzdelanie, dokonca konkrétne finančné vzdelanie, ešte som mal aj špecializáciu na bankovníctvo, mm. ale nie je to tak, ani do dnes nehajrujeme takýchto ľudí, my tomu hovoríme, že hajrujem naozaj ten charakter, pretože pretože vybudovanie kariéry biznisu je fyzický proces, hej, to sa nedá k tomu nejak prísť premyšľaním úplne, ale Zase predtým, ak niečo začnem robiť, tak treba to mať rozmyslené. Takže, keď je to fyzický proces, tak potrebujete ľudí s určitými morálno-voľovými vlastnostiami. Zistuje sa to jednoducho. Motivácia je jedna vec. Motivácia funguje tak, že ak by ste sa opýtali ľudí, že kto by chcel mať lepší príjem, kto by chcel lepšie bývať vo väčšom, v lepšom a tak ďalej vozica. To by sme všetci chceli. Všetci by To je sme... motivácia. To má každý. Mm -hmm. No, ale potom nastupujú práve tie morálno-voľové vlastnosti. Tá ochota, snaha, naozaj aj preto niečo, pre niečo urobiť, preto dodnes rád robím tie úvodné vzdelávania, ktoré máme prezenčne, aby ten človek najlepšie, keď vycestuje, lebo tam sa hneď ukazujú práve tie veci, že či naozaj má on aj tú ochotu a snahu spraviť tie kroky. No a ak, ak áno, no, tak potom už, už si len prezdielame know-how, alebo veď sú to vaši biznis partneri potenciálni. A mne sa páčila jedna odpoveď, ktorú som dostal v zahraničí, ktorú som dostal v Sofii, Bulharsku, keď som tam robil rozhovory. A pýtal som sa jednej mladej dámy, vtedy ona bola v, americkej univerzite, tam študovala a ja som sa jej pýtal, že ak by ona s nejakým partnerom išla rozbiehať biznis, a ten partner by bol v tom biznise ale nováčik, ale mal by tie predpoklady, tú ambíciu, čestný človek, ochotu, snahu na sebe pracovať, ale nič by o tom nevedel. Bol by v tej bránži nový. A na druhú stranu, vy ste partner, s máte všetko tie vedomosti, zázemie, know-how čo by ste vy ako prvé robili. A vtedy ona mi to krásne povedala, že by si povedala transfer of the knowledge, hej, transfer tých troch znalostí. Ja hovorím, presne o tom to je, že ak na tom trhu si dokážete identifikovať najzhodných ľudí, tak tam sa potom snažíte transferovať všetky tie skúsenosti. A pre mňa aj dodnes práca s každým nováčikom je vlastne príležitosť dať, dať a transferovať tú najvyššiu verziu. Hej, teraz vlastne by nám mali, mali spoločnosť Apple uh, predstaviť uh, nový iPhone, myslím, že 16-ku. Mm -hmm. Tak do toho tiež pôjde najnovší operačný systém, hej? myslím, že 18. -ka. nebude sa do toho nejaká stará verzia. To znamená, že ten, ten akoby najlepší hardware bude aj s tým najlepším softverom a, a to, je, to je vždy pre mňa veľmi, veľmi zaujímavé. Mm -hmm, Čiže musí tam vzniknúť to spojenie. Určite. A viete to odhadnúť tak hneď napríklad na začiatku, na tých úvodných stretnutiach je dôležité tomu ten prvý dojem, alebo potom sa vám stalo napríklad, že ten prvý dojem niekto neurobil hneď, ale potom sa z, napríklad z neho neskôr vyklil nejaký dobrý podnikateľ s tými takými obchodnými zručnosťami? Niekedy tak prvoplánovo, keď človek k tomu pristúpi, tak môže to tak vyzerať, ale tam je skôr tá skúsanosť, že zdanie klame. Mm -hmm. Ale zas na druhú stranu, keď ten človek sa naozaj prejavuje, že je, je iniciatívny pýta sa hneď na začiatku na, na tie témy, ktoré sa v tých vzdelávaniach našich úvodných rozoberajú, o, prejavuje záujem o ďalšie, ďalšie informácie, pýta sa na ďalší postup, o, sleduje, pozoruje o, tých ľudí okolo seba a o, má tie svoje ambície, tak to, to sa začne prejavovať. Hej? To, to, to vidíte, to vnímate a m, pracujete s ním ďalej. Hej? Čiže my ako keby... M, v podstate máme nastavený systém, takže on sa vyberie sám. Hej. Len musí to byť akoby pre nás vhodný typ splniť tie kritéria. N nedá sa to úplne prečítať tak za, za jeden rozhovor. Mhm. Tam sa môže človek javiť zaujímavo, ale ale tie, tie zvyšné atribúty, hlavne tie morál, morálno-voľové vlastnosti, to chce chvíľku čas. A z vašej skúsenosti možno prekvapil vás niekto počas, počas tých rokov, tých náborov tých ľudí a budovania toho týmu niečím napríklad, že ste mysleli, že teda nič a zrazu teda nakoniec e, sa vyvinul z toho super, super finančný sprostredkovateľ? V minulosti áno dnes už menej, ale dnes na tom aktívne pracujem. Mm. Že nastavujem to tak, že vždy e, musí to dopadnúť dobre, nastavujem sa veľmi konzervatívne, tak, aby som skôr zažil to milé prekvapenie ako sklamanie. Mm. Snažím sa vyhýbať, predchádzať, robiť možné, aby, aby nedochádzalo k nejakým sklamaniam, stratám a podobne. A je tá generácia napríklad dnes, je rozdiel, ja neviem, medzi triciatníkmi, ktorí prichádzajú, alebo medzi úplne tými... E, zač tými mladými, ktorí už len prichádzajú na trh, majú napríklad iné očakávania, musíte zvoliť uh, iný prístup k ním, ak ich napríklad uh, chcete do svojho týmu. Uh, čo, čo, čo sa mení v tých generáciách, aký je rozdiel? Rozhodne rozdiel, rozdiel tam je obrovský, mm -hmm. je už minimálne vek, okay. ale mladý človek napríklad, on ešte nemusí úplne vedieť, čo presne chce, hľadá sa v, v tom živote, nie len v kariére, nielen v profesii, ale aj v živote sa hľadá na druhú stranu, on je zase tvárny, on je náber, on, on proste náberá všetko, on je čistý hard disk proste a v akom prostredí sa nachádza, tak to v úvodzovkách toto terminológiou tak načítava, také má myslenie na základe toho, toho kona, tak sa chová. Naproti tomu človek, dajme tomu po 30, on už má svoje životné skúsenosti, on už má svoje, svoje záväzky, ktoré musí, musí riešiť a tým pádom zase on to vie kapitalizovať. Tam sa zase môže diať, že už má svoje pravdy životné, že je trošku menej tvárny v niektorých veciach alebo má svoju hlavu, ale v princípe je to tak v poriadku, je to, je to prirodzené mne sa to páčilo aj u Tomáša Baťu, že, že on hovoril, že ten biznis a tú kariéru úspech zlaďoval aj so zákonitosťami prírody a toto mi príde, že je, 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 také prírodzené, že by mali byť rozdielne tie generácie a z toho vyplýva potom, že s nimi treba aj rozdielne pracovať a k nim pristupovať. A dá sa to naučiť tým podnikateľským zručnostiam alebo je potrebne nejaký sebarozvoj, že nejaká kombinácia? Akú cestu vyvolíte? Určite več aj sa hovorí že že vzdelanie vzdelávanie tá klasická dochádzka, školská, stredoškolská, vysokoškolská, to ti zabezpečí živobytie. Ale ak chceš byť úspešný, tak musí nastúpiť samozdelávanie, takže bez, bez toho to nejde. To je zásadná vec a nastúpi samozdelávanie iba u niekoho, kdo, komu na tom záleží, kto sa na niečo zameral, fokusoval, má nejaké ciele, to znamená má víziu, takže najprv tam musia, musí vyrastať nejaká vízia Inšpirácia a z toho sa potom odvíjajú ďalšie, ďalšie kroky. Takže, takže určite. Ale ako som spomínal, na druhej strane, budovanie biznisu, podnikania, kariéry je fyzický proces. Čiže to je činnosť a činnosti sa dajú naučiť. Mm -hmm. Hej? O, zásadné je v tom, že že každá zručnosť, keď je činnosť, tak ona sa učí činnosťou, používaním sa učí. A to som mala aj ja to šťastie, že, že s tou školou, s tým akademickým, teoretickým vzdelávaním hneď nejakým spôsobom som si uvedomil, že bude to fungovať lepšie dokopy, keď, keď k tomu dám aj, aj, aj tú prax. Mm -hmm. Tedy som ešte nebol tak nastavený, sa to volalo, že prax. Ešte som nebol tak, že sú to nejaké skills a soft skills a tak ďalej, ale je lepšie, je lepšie tie veci robiť, ovládať a potom si prečítať, ako sa to volá, ako naopak. Mm -hmm. A sú dnes mladí ľudia, sú dnes mladí ľudia ochotní e, napríklad pracovať na úkor času? Neviem asi, ako to bolo s vašimi začiatkami, asi tiež tam musí človek najskôr pridať, ako je to dnes. Ja si myslím, že je to otázka osobnosti toho človeka. Ak on má v sebe tú ambíciu, vnútornú motiváciu na sebe pracovať, tak vôbec sa to nerozporuje s tým, že sa mu nevždy musí chcieť nemá ešte výdrž, nemá vypestovanú disciplínu, takže on, on, on môže byť aj lenivý v nejakom čase a tým pádom sa povieme, že je to otázka motivácie a prostredia toho, toho človeka, pretože uh, disciplinovaný sa človek nerodí, to nie je vrodené, je vrodený intelekt, ale uh, disciplína nie, to, to si musí človek človek vybudovať a, a, vypestovať. Takže a to, toto býva taký aj zlomový moment práce s mladými ľuďmi, že už sú u nich očakávania, ako keby oni mali byť, hej, tí 30 20 nemôže sa chovať 20 ako 30 lebo, lebo nemá tú skúsenosť, nemá, nemá tú, tú disciplínu a a, ten, a ten, ten, ten skill, ale ak sa s nimi pracuje a je motivovaný hlavne tým prostredím a, a tými svojimi zámermi, tak potom áno, potom sa naučíme čokoľvek. Uh -huh. A e, napríklad aj ten typ práce poskytuje rôzne motivácie, a tomu pre mladých ľudí, ktorí dnes e, teda vyžadujú možno, že viac voľného času, ale napríklad tá práca poskytuje flexibilitu. Sú v tom aj takéto výhody, ktoré možno, že ocenujú tí mladí ľudia? Tak ocení to napríklad mladý človek, každý študent to ocení, pretože to. Môže to robiť po príšku, ako Môže ste to, to zladiť. Hej. Ja som sa teším tomu, že. U veľa našich nových spolupracovníkov sa to preklapa tak ako u mňa, že už som potom študoval popri, popri biznise, popri kariére, takže aj, aj to sa naplňa. Zároveň, áno, tá časová flexibilita v dnešnej dobe je, je obrovský benefit, je obrovská výhoda. Není to, že pracujem menej, možno dokonca pracujem viac, ale viem si ten čas ovplyvňovať. A to už sa bávime o, o atribútoch slobody, že mať možnosť ovplyvňovať svoj čas, svoj príjem, o, pracovné prostredie. Oblasť. To sú ľudia, ktorí sú vyslovene na toto, na toto zamerané. Ja som zameraný, ja som jeden z nich. Mm -hmm. A v niektorých profesiách e, sa vyžaduje nejaké stereotypné správanie, ako vyzerať, ako, ako, ako to funguje. Je niečo také m, aj v tejto práci finančného sprostredkovateľa. Určite. Finančníci, čo sa týka dress code mm. tak majú v rámci tej biznis etikety veľmi vysoko. Už, už, nad finančnícom je možno len diplomacia, mm -hmm. takže my máme dress code veľmi striktne nastavený, ale sú to, tie nastavenia sú vlastne pravidlá. A tam je dôležité pochopiť, že, že čo sú to vlastne pravidlá. Veď keď sa nad tým zamyslíme a prečo sú pravidlá, pravidlá, či sú v cestnej premávke alebo či v nejakom športovom podujatí, o, ako, ako by vy vyzeral futbal, ako by vyzeral basketbal, keby tam neboli pravidlá. No, asi, asi by to nefungovalo, ako by vyzerala cestná premávka, keby to nefungovalo. Čiže vlastne tie, tie pravidlá to sú zhmotnené skúsenosti a uh, najlepšie možné také, aby to čo najlepšie fungovalo. Hej, to, to, to je prvá vec, mať správny postoj k pravidlám. A druhá vec, e, je to následne aj to, že, že prejavujem nejakým spôsobom úctu aj tomu zákazníkovi, hej, že, že, že kto ho zastupuje, že je to naozaj profesionál a že môže očakávať profesionálny prístup, takisto celému, celému svojmu, svojmu odvetviu a to sú, to sú dôležité veci. Ako som už spomínala, vy dnes patrite k najrychlejšie rozvíjajúcim sa týmom. Máte vy nejaký špeciálny prístup k vašim ľuďom, že vám to tak ide? V to, o čom rozprávam, vlastne držím sa princípov, držím sa princípov, snažil som sa, snažím sa ich pochopiť. Naučil som sa jednu vec, že, že tie princípy, je jedna vec im rozumieť na teoretickej úrovni, ja napríklad rozumiem tomu, ako sa hrá tenis. Ale nemohol by som sa rozprávať, ja teraz máme mladú košičanku, ktorá nás reprezentovala na Olympiade, že by som sa s ňou stretol a je povedal, ja rozumiem, o čom je tenis. Mm -hmm. No myslím si, že netuším, som nebol na žiadnom turnaji, nič, nič som nehral. Takže tu vnímať tieto, tieto rozdiely vlastne, o čom, o čom sa bavíme, No, to som si uvedomil, takže tie princípy, ale človek pochopí, ja by som pochopil, o čom je ten jej tenis, vtedy, ak by som ho išiel hrať. Mm -hmm. A ak by som mal turnáje náročné, turnáje zahraničné, vtedy by som pochopil, že, že akým spôsobom to ona vníma, tí profesionality naozaj úspešní ľudia. Čiže častokrát to... Tieto veci človek pochopí až vtedy, keď ich začne vykonávať a dokonca vykonávať s výsledkom. Až keď prídu tie výsledky, tak príde ten aha efekt, že, že už viem, ako sa cíti ten športovec, už viem, aká je cesta k tomu, už, už viem. Takže držal som sa princípov a vyžadujem, ja ja vyžadujem od seba a vyžadujem od ľudí, I, i je to, vyžadujem od mladých. Uh, samozrejme nie rigidne s, s nejakým, s nejakým vankúšom, lebo sú to mladí ľudia, ale he, chceme byť profesionáli, tak bez toho by to nešlo. Je, je to vlastne aj ten, ten zodpovedný prístup a je to prejav, prejav úprimného záujmu o, o, rozvoj, o rozvoj toho človeka, uh, pretože nemohol by byť úspešný, ak by sa nenaučil, nenaučil uh, vykonávať m, tú svoju prácu, uh, management Takže to prináša výsledky. My sme začali náš rozhovor o podaní pomocnej ruky, že je to dôležité napríklad aj v tomto biznise. Ja sa spýtam, vy ešte potrebujete od niekoho pomocnú ruku alebo možno, že s niekým sa poradiť alebo už všetko viete? Určite všetko neviem. No, čím viac toho človek zažil, prešiel, tak už ťažšie nájsť niekoho, kto vám vie nejakým spôsobom poradiť a, možno a pomôcť. O, takže je to, je to veľmi ťažké, ale zase som, som takisto v spoločnosti a v prostredí ľudí, kde sa nachádzajú takíto, ktorí vám vedia poradiť. Iná vec je zase, nevždy vám chcú poradiť. Tak aby... to už je asi biznis. Ani nie, že biznis, ale chcú na niektoré veci, aby človek možno prišiel Aha. sám a, uh -huh. a viac sa pri tom, tom naučí. Uh -huh. uh -huh. Takže tá pomocná ruka aj v takomto prípade môže vyzerať na, na prvý pohľad, že vlastne nie je pomocná, ale, ale ona vlastne je. No a to je zase ten už situačný, situačný management, vedenie, že s kým, s kým ako... Vás k tejto profesii, ako ste spomínali na začiatku, priviedla taká možnože, taká milá náhoda na tej internátnej izbe. A spýtam sa takto, ak by ste si ešte raz mohli vybrať. Išli by ste to istou cestou tým istým smerom v tejto oblasti, tomu by ste sa venovali? Určite áno, ja si nemyslím, že to bola náhoda, ani neverím na náhody. Verím na to, že si človek zvyšuje šance. Ja som hovoril, že bol som vlastne nastavený, vyhľadala som príležitosti, na všetko som bol zvedavý. Nechcel som, aby mi niečo uniklo volá sa to tzv. FOMO-efekt, hey? Fear of Missing Out, čiže aj, aj, aj to som mal, takže ak by sa to nevyskytlo u ňoho, myslím si, že by sa to vyskytlo niekde, niekde inde a ja by, som, ja by som na to zareflektoval. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste merali cestu až z Koušic k nám a verím, že sme inšpirovali mnoho mladých ľudí. Ďakujem pekne za rozhovor. Takisto ďakujem, pekný deň. Počúvajte podcast Financie pri káve vo vašich obľúbených podcastových aplikáciách, aby ste neprišli o ďalšie nové epizódy.